Čím vás zaujala postava, ktorú stvárňujete v Ultimáte, že ste sa rozhodli ju prijať? Čím zaujala len postava, to zaujal celý scenár. Pretože keď idem do nejakého projektu, tak podmienkou je, že prečítam, o čo tu ide. Navyše projekt bol už vyše mesiaca rozbehnutý, takže bol to rozbehnutý vlak, do ktorého som naskakoval. A keď som si to prečítal a keď som sa stretol s režisérom, tak som uznal za vhodné to prijať, pretože je to výzva. A bola to výzva, samozrejme. Presne ako hovoríte, že vlastne ste nabehli do toho rozbehnutého vlaku. V čom to bolo ako keby najťažšie chytiť tú rýchlosť spolu s tým tempom seriálu? No bolo to ťažké fyzicky, samozrejme, pretože 12 hodín, keď hystericky pobehujete a ťaháte ľudí sprava doľava a zhora nadol a 15-20 metrov po chodbe. A o nič menej to nebolo náročné ani psychicky, pretože hral som postavu, ktorá bola zahnaná do kúta, ktorá vôbec neplánovala uskutočniť to, o čom sa potom jedná celých 8 dielov. Čiže Korňan bol postavený do situácie, kde mal pocit, že urobí jeden úkon, nahrá si ministra obrany na kameru a tým je to ukončené. No, veci sa zvrtli a odrazu bol postavený do situácie, kde čelí neustále novým impulzom a musí riešiť veci s vyjednávačmi, s políciou, s rukojemníkmi a je to pre neho neuveriteľný atak a nápor na psychiku. Je niečo, čím vám je Korňan sympatický, alebo ničím? No tou svojou snahou vyplaviť tú pravdu, o ktorej vedel, že bola zametaná pod koberec, rehabilitovať svojho syna, o ktorom bol presvedčený, že nebol zodpovedný za haváriu lietadla ako pilot. Ale potom už samozrejme, pokiaľ prekročí tú hranicu, kde do toho zakomponuje, zaangažuje ľudí, ktorí s tým nemali spoločné, nevinných ľudí, tak to už je za horizontom morálky, ktorý dokážem vnímať ako pozitívny. Ultimátum od 26. marca na Jojke.